Projekt Plochy dráhy Zohor začal ešte na vysokej škole, keď som v rámci jedného predmetu robil nejakú prácu s archívom a som si spomenul na to, že vlastne takáto vec nejak existuje. Ja som o tom vedel od mojich starých rodičov a mi prišlo fajn to nejak dať konečne do nejakého normálneho formátu. Takže som na tom začal pracovať, čiže to už sú nejaké 4 roky dozadu, možno aj viac už, 5 rokov dozadu. A vlastne tam vznikla tá prvotná myšlienka, že spraviť z toho archívu teda nejakú prácu a potom to vlastne gradovalo ďalej. Ja som z toho potom neskôr urobil svoju diplomovú prácu a potom ešte následne som s tou knižkou ďalej pracoval. Po nejakých feedbackoch sa mi podarilo s tou knihou vyhrať súťaž v Prahe s názvom Book in Progress, ktorá vlastne združuje a oceňuje knižné projekty, ktoré sú v nejakom procese ešte stále tvorby a potom ich oceňuje a vlastne umožňuje im vzniknúť. A tým, že ja som tam v tej súťaži sa mi podarilo obsadiť prvé miesto s tým môjim projektom, tak tá kniha vlastne vôbec mohla vzniknúť. Takže tam sa stalo veľa takých rôznych situácií, ktoré vlastne umožnili v tej knihe vzniknúť. Každopádne tá idea tej knihy je to príbeh o ľuďoch, o kamarátstve, o rýchlosti, o nejakom športovom zápolení. A je to príbeh, ktorý pripomína 70. a 80. roky, kedy sa v Zohore, čiže dedina, odkiaľ ja pochádzam, na západe Slovenska, kedy sa tam konali preteky plochej dráhy. A tá plochá dráha, tým, že moji starí rodičia tam boli dosť zainteresovaní, tak ja som vlastne o tom počúval už od detstva, že jak to bolo super a tak. A potom, keď som teda bol na škole a spracoval som ten projekt, tak sa mi to vlastne celé tak spojilo a vyústilo to až v tejto knihe. Takže tá plochá dráha v Zohore mala také svoje špecifické miesto, že tam združovala veľa ľudí, bola to taká fakt veľmi komunitná akcia. A nebyť toho, že tí ľudia fakt to mali radi a že tam na tom spolupracovali, tak by nič také nevzniklo. Takže ja som k tomu bol od začiatku tak ako veľmi vlastne priťahovaný a strašne sa mi to páčilo. Ja som tú knihu robil ja som do toho šiel, že tú knihu chcem urobiť ako fotograf, čiže chcem pracovať s fotografickým materiálom a s obrazom, takže ja aj o tej knihe hovorím ako o obrazovej alebo fotografickej publikácii. Tá knižka spracováva dochovaný archív, ktorý mám ja od svojej starej mamy, ktorá spracovávala, alebo teda starala sa o nejaké tie fotky a predovšetkým o kroniku, z ktorej sú tam takisto nejaké textové výňatky. A keď som videl tú kroniku a to, čo všetko už ohľadne tej ploché dráhy existuje, tak som práve chcel robiť niečo také nové, také fresh, ktoré proste dokáže pritiahnuť aj oko niekoho iného, niekoho, kto nepochádza z tej obce a dokáže to ten príbeh posúvať niekam ďalej. Takže ja som mal také rôzne motivácie, ale primárne vlastne mojou motiváciou bolo, že vôbec ten príbeh znova oživiť a dostať ho medzi ľudí, medzi aj mladú generáciu Zohorčanov, ale aj celkovo čo najviac ten príbeh ako keby rozšíriť, čo si myslím, že sa podarilo. Takže tá kniha je obrazová publikácia, obsahuje fotky archívne, ale aj moje, ktoré ja som dofocoval nejaké dochované artefakty, alebo som fotil portréty pretekárov z horského klubu. Takže tá kniha je takým mixom a celkovo má tá kniha potom 144 strán. Ja keď som začal pracovať s tými fotkami, tak som uvažoval, že ako tie fotografie spojiť v tom archíve. A vymyslel som taký koncept, že tá knižka bude rozprávať príbeh jedného fiktívneho pretekárskeho dňa. A bol to koncept, ktorý mi vlastne umožnil potom tie fotky tak naplno do tej knižky obsadiť, pretože som zrazu sa oslobodil od toho, že musím riešiť, že odkiaľ tá fotka pochádza, kto tam je, aký je to rok a podobne. A môžem sa naplno venovať tej obrazovej časti, alebo tej obrazovosti tých fotiek. Takže tá knižka tak voľne má také ako keby kapitoly, ktoré sú vždy potom oddelené takouto modrou stranou alebo modrou dvojstranou a tak veľmi voľne do seba prechádzajú a začínajú v podstate našim nejakým príchodom na ten štadión, kde sa zoznamujeme s tým prostredím. Vidíme tam, že je tam tribúna s nejakými ľuďmi,
tu jak vyzerajú tie motorky, pohľad do depa. Tu sa zoznamujem ešte s takými kratučkými príbehmi tých jednotlivých pretekárov. Tu už sa posúvame na tú dráhu, kde už vlastne to začína nejaká gradácia toho deja. Tu už sú nastúpení jazdci, pohľad zase na tribúnu. Tu je ešte potom takáto dvojfotka, pohľad na tých jazdcov samotných pred tým štartom. A tu už máme samotný štart. Ten štart je v tomto športe veľmi dôležitý v plochej dráhe a častokrát rozhoduje o tom víťazovi toho daného kola. Takže je fakt veľmi také veľké sústredenie od tých jazdcov, aj ten moment toho samotného štartu je vlastne veľmi taký kľúčový, takže aj v tej knihe ten štart je veľmi dôležito zastúpený. Tuto práve takou za mňa veľmi super fotkou, takou zrnitou, ostrou, jak aj tí ľudia tu sledujú tých pretekárov z takej bezprostrednej blízkosti, bez jakých ako zábran a tak. Fakt veľmi super atmosféra. Tak. Tu je ešte taký moment, ktorý mi sa veľmi páčil, že v tých fotkách sa objavil aj takýto moment pokazeného štartu, ktorý je vlastne niečo, čo sa bežne neukazuje, ale mne prišlo super to tam dostať. Jednak mi to príde ako veľmi krásna fotka, ktorá je aj kompozične veľmi super a je taká veľmi proste príjemná, taká vlastne až ako keby tichá. Tým pokazením proste sa to celé musí zrušiť, ten jazdec je diskvalifikovaný a je to taký ako jeho posledný krok na tej dráhe. Ale vlastne mne príde super tento moment, ktorý je tým pokazením toho štartu, vlastne prekročením tejto pásky predčasným. Veľmi pekný moment. Po tom štarte samozrejme nasleduje to samotné športové zápolenie. Tu už je pretekanie v tých kolách, môžeme vidieť o tej rýchlosti, o tom prostredí, tu boli takéto veľké topoly a takéto krásne prostredie. Tu vidíme zase taký moment, ktorý mne prišiel veľmi silný, že my tých jazdcov na začiatku, keď sa takto vrátim, preklopím, že my ich tu vidíme, že sú to reálne nejakí ľudia, nejakí chlapi, ktorí nastupujú na ten štart a toto sú také posledné momenty, kedy my ich vidíme ako ľudí, ako nejaké živé bytosti a v tomto momente tej jazdy už sú to z nich takí roboti alebo takí ako keby až rytieri, ktorí nasadajú na tú motorku, majú tú helmu a sú vlastne zbavení úplne takej tej ľudskosti a každý z nich má takúto ochrannú príľbu ešte s takýmto štítom a vlastne úplne sa z nich vytráca taká tá ľudskosť. A že tie helmy potom majú rôzne aj také výrazy, častokrát nejak aj domácky upravované a podobne. Tu už sa presúvame do ďalšej časti knihy, alebo do ďalšej tej kapitoly, ktorou sú pády. A tie pády v tomto športe sú veľmi časté a častokrát veľmi také brutálne a zraňujúce a nebezpečné. Preto aj ja som sa chcel fotograficky s týmto nejak vysporiadať. Ja som používal a vyberal fotky, ktoré majú zase tú fotografickú chybu, aby ako keby suplovali tú chybovosť toho jazdca tou chybou toho fotografa, čiže tu je nejaká nedoexponovaná fotka a použitá na takejto veľkej čiernej grafickej dvojstrane. Tie fotky tých pádov ja som umyselne neretušoval, čiže tam je ešte aj taký ďalší rozmer, že tie fotky sú nevyretušované, majú nejaké špiny na sebe, nejaké pokrčenie a podobne. No a následne tí jazdci, ktorí sú úspešní, ktorí to prežijú a ktorí sa dostávajú do cieľa, tak sú vítaní touto šachovnicovou vlajkou. Zase mám tu k tomu takú super fotku, ale aj potom moju fotku tej konkrétne dochovanej šachovnicovej zástavy a príde mi to úplne super. Zase taký artefakt, ktorý je proste úplne krásny v tej svojej autentickosti a aj také silné gesto vlastne fakt toho, že
bol si super, bol si úspešný a dokázal si to prežiť a dokonca vlastne aj zvíťaziť. Takže to je také ocenenie toho jazdca. Potom ešte takouto formou vlastne znázornené aj stupienky víťazov. Potom s následnou oslavou. V tejto časti knihy, toto je taká špeciálna časť, ktorá sa venuje tragické udalosti, ktorá sa stala na tom plochodrážnom štadióne v Zohore, kde došlo k úmrtiu jedného z pretekárov. A je to situácia, ktorá je stále veľmi silná aj v mysliach tých pamätníkov, s ktorými som sa o tom bavil. A bolo takisto pre mňa dôležité a ja som chcel nejak sa s tým vysporiadať, tak ja som vymyslel takú vlastne pietnú dvojstranu, ktorá sa takto otvára a potom nám poskytuje portrét toho jazdca, ktorý mne príde úplne super. Že jednak aj fotograficky je to nádherný obraz, aj jeho výraz, ktorý je taký, že my mu úplne nevidíme do očí, zároveň je to proste chlap, ktorý ako vyzerá veľmi dobre, taký fešák a je celý oblečený v takej tej koženej nejakej veste, túto špinavý od blata, že toto je práve fotka z nejakých predchádzajúcich pretekov, kde on bol úspešný s tým Vavrinovým vencom. To je fakt veľmi pekný obraz, taký silný. A ja som ho chcel práve tak ako keby pietne skryť do takejto dvojstrany, ktorá sa práve venuje potom aj jeho memoriálu, čo je vlastne pretek usporadovaný na jeho počesť. No a tu už je samotná dekorácia úspešných jazdcov, zase v takomto násobiacom rade, že postupne tam pribúdajú a vlastne tešia sa z toho víťazstva. V tejto časti sa venujem samotným jazdcom z Horského motoklubu. Ja som ich fotografoval teraz v súčasnosti ako takú aj trochu poctu toho, že to dokázali vôbec prežiť a že dokázali ešte stále byť takí veľmi aktívni. A toto sú teda fotografie tých jazdcov, každý z nich má samozrejme iný príbeh. Oni keď pretekali na tých motorkách, tam mali 18, 19, 20 rokov. Dneska už sú to chlapi, ktorí majú celý život za sebou, rôzne povolania, niektorí sa tomu venovali dlhšie a stále sa to s nimi nesie táto história. No a záver knihy, ktorý je aj takto archívnou fotkou zobrazený, ktorá mi príde úplne super, sú proste 3 miesta, 3 Vavrinové vence, ktoré sú položené na túto nejakom malom stolčeku s perom, s kľúčom, pripravený možno na nejaké opravy, že je to fakt taký ako úplne autentický pohľad na tie preteky tejto nižšej ligy proste na dedine niekde v 70 80 rokoch. A takouto formou vlastne sa dostávame aj my do cieľa tej knižky. Tuto na týchto malých variáciách farebných, ktoré sa objavili už aj na viacerých miestach v tej knihe, môžeme vidieť taký zásah, ktorý tam vytvorili deti z materskej školy v Zohore. Ja som pracoval s tými vstupmi od týchto najmenších občanov Zohora ako s niečím, čo je také nezaťažené tou históriou alebo tým poznaním toho deja. A prišlo mi práve super, aby práve títo ľudia, ktorí sú veľmi malí, veľmi mladí, bez nejakých predchádzajúcich skúseností alebo spomienok, ako dokážu oni zasahovať do tých čierno-bielých monochromatických obrazov. A ja som toto totižto videl, keď som sa hrabal v tom archíve na zo pár miestach a prišlo mi to úplne super to tam zopakovať nejakým vedomým spôsobom. A tuto keď sa vrátim v tej knihe, to je tiež taký rad, ktorý vychádza najprv z jednej tej monochromatickej fotky a potom sa takto vlastne rozširuje tým pohľadom tých detí. Príde mi úplne super, že pre nich je vlastne ten pretekár niekto, kto je úplne tiež taký ako keby hrdina, tak aj pre mňa, že je na tej motorke, ktorá je tu zvýraznená, tu má domalovaný nejakú korunu, nejaký taký ochranný amulet až, a že fakt mi prišlo super, ako
oni s tým pracujú a ako dokážu do toho dostať zase nejaký život. Takže aj takýto pohľad sa v tej knižke nachádza a zase tú knižku posúva do nejakých ďalších rovín. A tu už je posledná časť, ktorá sa venuje aktuálnemu stavu, alebo ktorá zobrazuje aktuálny stav. Ako môžeme vidieť, tak na tejto fotke je naozaj už iba taká veľmi jemná nejaká ako keby spomienka na tú trať vo forme takej vyblednutej trávy, pretože tu pod tou trávou zasiatou sa nachádza stále ten kamenistý podklad, na ktorom tá tráva asi nejak zle rastie alebo čo. Že je vidno, že tá dráha stále tak ako keby bojuje a nejak sa prediera na povrch a tá tráva dokáže vlastne existovať len tu mimo. Čiže my stále vidíme nejaký taký pruh tej pôvodnej dráhy. A tu zase potom zásah alebo nejaký prínos tých detí, ktoré dokázali tú dráhu znova oživiť a znova tam priviesť nejaké športové zápolenie. A to už je finálny pohľad na aktuálny stav, kde už je naozaj iné ihriska, tu je úplne iné prostredie a jediné, čo sa nám vlastne dochovalo, tak je táto budova tribúny. Takže toto je ten projekt Ploché dráhy Zohor. Ja som potom ešte následne tú knihu chcel uviesť do života takým spôsobom, ktorý bude znova prínosný aj pre tú komunitu. Ja som sa rozhodol, že vlastne na tom mieste toho jediného dochovaného nejakého artefaktu v priestore, že by som chcel urobiť krst priamo tej knižky, takže som potom zvolal takú veľkú akciu, ktorá fakt tam prilákala proste veľké množstvo ľudí, z ktorej takisto mám video, ktoré bude ešte potom nasledovať. A knižka sa krstila priamo na tom mieste, odkiaľ celá pochádza, takže celý ten kruh sa tak pomyselne uzavrel. Táto knižka je plná takých malých rôznych hračiek, takých odbočiek, takých nejakých rozširujúcich vecí. Tu napríklad sú samolepky, ktoré znázorňujú také vlajočky jednotlivých klubov alebo rôznych pretekov, ktoré sa ako nejaká pamiatka vtedy vyrábali. Ja tu mám aj na ukážku, ako priamo vyzerá takáto vlajočka toho zohorského klubu. Je to taký trojuholníčkový formát, taký fakt veľmi taký pekný a špecifický predmet. Viacero týchto vlajočiek je potom vyobrazených tuto na tých samolepkách, ktoré si vy môžete odlepiť a nalepiť si ich niekde do knižky alebo tak. Tá knižka potom na viacerých miestach je rozohratá takýmito rôznymi formátmi. Napríklad tuto prezentácia tých motoriek je formou takéhoto ako keby vloženého katalógu, ktorý je že menší formát vložený do priamo tej väzby, tej knižky a takto nám prezentuje tie motorky v podstate ako nejaký reklamný tuto plagátik. Ďalej sú tu kresby detí, ktoré vstupovali do toho procesu. Tie kresby sú takisto formou takejto viacnásobnej rozkladacej strany, ktorá zase vychádza potom z formátu tej knižky. Ďalšou takou časťou sú tuto portréty žijúcich jazdcov. Ja som ich fotografoval v súčasnosti a chcel som aj v tej knižke zobraziť tú súčasnosť alebo to, že oni stále sú medzi nami tým, že že tomu divákovi dám nejakú hmatateľný dôkaz tej zmeny. A tie portréty sú vytlačené a v tej knihe vložené na úplne inom papieri, na takom tenkom kriedovom lesklom papieri, ktorý nám aj tým dotykom hovorí, že sa nachádzame niekde inde, že sme
zo pár rokov preskočili a že sa vlastne pozeráme na niečo, čo je teraz aktuálne. Takže tie portréty sú takto potom v tej knihe odprezentované a potom následne sa zase do tej knihy vraciame na tento plný formát, na tento papier. Takže tá kniha má týchto skladačiek v sebe viacero. Je tu na záver. Doplnená aj o text. A slúži to aj k tomu, že vyžaduje od toho diváka trochu pozornosti, aby s tou knihou aj nejak pracoval, čo mne vždycky príde super, keď tá knižka trošku s tým človekom tak nejak pracuje a nutí ho nejak sa zamýšľať nad tým, že ako s tou knihou, ako s tým objektom interagovať a že nabáda na také aj opätovné listovanie a prezeranie. A tuto potom na úplný záver, keď tú knihu takto odbalím, tak tá kniha s ražbou, s modrým plátnom a s potlačou. A na záver sa tu nachádza ešte teda tento prebal, ktorý pochádza z fotografie a slúži teda jednak ako prebal tej knižky a zároveň si môže čitateľ ten plagát takto rozbaliť a slúži ako taká super a veľká fotka. Knižka je celá ladená do takej modrej farebnosti, vychádza jednak teda z farieb toho motoklubu z horského, ktorý práve používal tieto farby a zároveň aj farebnosť písma, ktoré grafická dizajnérka Katarína Kyselicová, s ktorou som na tej knihe spolupracoval, ktoré ona veľmi vhodne zvolila a práve aj tou svojou modrosťou, že pôsobí tak veľmi ľahko, že sa prepája s celou tou knihou, že sa mi to veľmi páči, že ten text nie je čiernym písmom alebo čiernou farbou taký možno príliš rušivý, ale práve mne príde, že tá modrá je taká veľmi správne sa k tomu hodiaca. Čo sa týka tých textov v knihe, tak textov v knihe je zase niekoľko úrovní. Jednak sú to texty, ktoré ako napríklad tento pochádzajú priamo z kroniky Plochej dráhy Zohor, ktorú má na starosti moja stará mama. Ďalej sú to texty od českého nadšenca a znalca Plochej dráhy Antonína Škacha, ktorý sa venuje Plochej dráhy už veľmi dlho a on zo svojich nejakých archívnych textov mne niekoľko tých textov poskytol a potom tu v knihe sú zapojené a slúžia na takú ilustráciu toho, že ako to v tej dobe bolo, ako aj tí jazdci sa vlastne preňho v tých textoch vyjadrovali o tom a tam nejak spomínajú a je to taký zase iný trošku pohľad, ktorý my ako divák dostávame. A potom zhruba v polovici knihy sa nachádza hlavný text od Martina Búriho zo Žarnovice, ktorý je zase takým znalcom Plochej dráhy a nadšencom na Slovensku. Je to text, ktorý takou veľmi príjemnou čítacou formou poskytuje také základné informácie, ktoré som ani ja nikdy nevedel o tej Plochej dráhe a poskytuje ich práve tomu divákovi, aby sa dokázal orientovať. A zároveň, aby nezaťažoval celú tú obrazovosť tej knihy nejakým prepchatým textom alebo veľkým objemom toho textu. Takže je tá textová časť umiestnená takto v strede na taký ako keby aj odpočinok od toho obrazového materiálu. Poslednou súčasťou tých textov v knihe sú takéto poznámky, ktoré sa nachádzajú dole na tých stranách a sú to také spomienky, ktoré z rôznych rozhovorov počas tvorby tej knihy vyplynuli od tých či už pretekárov, alebo mojich starých rodičov, alebo rôznych pamätníkov, ktorí si tam pamätali nejaké momenty a sú na nich dobre demonstrovateľné rôzne tie reálie, že ako to aj za toho minulého režimu fungovalo, že aké tam bolo obmedzené financovanie, aké to vlastne bolo postavené na tej komunite a na tej práci takými proste holými rukami, ktoré to celé museli vydrieť. Takže je to super taký vklad, ktorý nám zase otvára takú cestu, alebo tak otvára ten pohľad do takej komunitnej atmosféry celých týchto pretekov. Že to vlastne nikdy nebola nejaká uzavretá vec, ale vlastne taká super komunitná akcia.
Záverom tohto videa by som chcel ešte povedať, že toto video bude mať ešte jednu časť, ktorá bude už iba takým kratučkým koncom celého toho projektu a ním je ten krst a samotný akt toho krstu. Je to nemenej dôležitá súčasť celého procesu tejto knihy alebo tohto projektu a ja to považujem za také veľmi správne zakončenie a veľmi je podarený taký koniec, ktorý by som takisto chcel s vami zdieľať a bude sa teda nachádzať v separátnom krátkom videu, ktoré si takisto môžete ku tejto téme ešte pozrieť. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.